Urca. Svoje áno povedala Martinovi, ktorý však pred obradom ledva stál na nohách. Vypil totiž viac alkoholu, ako bolo potrebné. Navyše stratil obrúčky. Vyzeralo to tak, že zo svadby nič nebude. Všetko ale dobre dopadlo. Na svadbu Martinky a Martinka bolo zvedavých asi 200 ľudí zo širokého okolia. Martinka z Turca mala dnes veľký deň. Svoje áno povedala milovanému Martinovi. Areál rovno pri Bojnickom zámku patril iba im. Spočiatku to však vyzeralo tak, že zo svadby nič nebude. Ženich stratil obrúčky. No bo nemám to. Mal som to vyváčku a on tak... čo spravím, či je? No už nič. Dostane, lebo dneska už neviem, čo je s ním. Krúti ho ani vrtuľu. Ženichová povznesená nálada sa nepozdávala ani sobášiacim. Báli sa, či obrad zvládne. Budete schopní povedať áno, súhlasne. Ale jasne, že vyprávať viem. Obrúčky sa nakoniec našli. Ženich dokázal prejsť pred oltár a svadba tak mohla začať. Pýtam sa vás, ženich Martin Chovanec, áno, či tu s prítomnou nevestou Martinou Zuzaniakovou uzatvárate manželstvo. Áno. Ďakujem. Na novom manželov bolo zvedavých množstvo ľudí. Nech si vážia to, čo majú. Aby mali viacej šťastia, lebo rozumu majú málo. Pár minút po sobáši dala Martinka jasne najavo, kto bude hlavou rodiny. Martin, do stoj poriadne. Na čo chytáš? Keď nebude Martin poslúchať, čaká ho trest. Bude týždeň bez sexu. Onedlho by sa malo narodiť ich spoločné dieťa. Či to bude chlapec alebo dievčatko, prezradiť nechceli. To je prekvapenie, čo to bude, či samec, či samica. Ty taký sprostý. Pre svadobčanov je pripravená bohatá hostina. Hodovať a piť budú do rána. Potom ich čaká prvá manželská noc. Toho sa neprezradza, to už je naše tajomstvo. Keď to pejde, mu na lúke tu hore a hotovo. Martin, prestaň. No čo? Pre televíziu Joj, Pavol Čertík. No a rozšírenú reportáž zo svadby Martinky z Turca nájdete na showbizovom webe topstar.sk. Martin, prestaň.